Tento traktor nemá navigáciu s autopilotom. Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu CAC NX 612 do traktora Valtra a poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnes sme montovali navigáciu v obci Hosťovce, konkrétne do traktora Valtra T235. Takto vyzeral samotný traktor pred montážou a ako prvé sme sa pustili do výmeny volantu za náš elektrovolant. Následne sme prešli na ťahanie kabeláže, kde sme sa presunuli spoločne na strechu, ktorú sme si očistili, namerali presný stred a nalepili samotnú anténu na strechu. A takto vyzerala finálna strecha. Na záver sme si už iba pripevnili tablet a takto vyzerala finálna montáž traktora. Po montáži sme spolu so zákazníkom prešli na pole, kde sme navigáciu najprv nakalibrovali a následne sme zákazníka zaškolili. Ukázali sme mu nové funkcie, ako je vytváranie hranice pomocou pokrytia, alebo či už samotnú kameru, ktorá je v novom externom okne. Potom sme si ukázali základné veci, ako sa pridáva pole, náradie, hranice a samotné AB línie. Po školení si už zákazník iba navigáciu vyskúšal, aby mohol ísť hneď postrekovať s presnosťou do 2,5 cm. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow. A ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim. Ahojte.